prečo ideme preč z Michaloviec? Tak troška sme začali cítiť, že je nám tu tak troška tesnejšie. Hlavne on potrebuje veľa priestoru. Buď nejaký trojizbový, alebo potom aj taký štvorizbový byt. Najlepšie by teda bolo do nejakých 80 metrov štvorcových. Takže 3-4 izby v Košiciach, môže to byť na sídlisku. Do akého rozpočtu to hľadáme? Tak náš rozpočet by bol 200 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.